Ahoj, môžem ťa na chvíľočku vyrušiť? Ahoj, jasné. Mám pre teba takú veľmi zaujímavú challenge. Ak zavoláš svojej mamine a povieš jej, že ju ľúbiš, tak jej po tebe pošlem túto kávu od Zlatého zrnka úplne zadarmo. Ideš do toho? Áno, môže byť. Tak jej poďme zavolať. Ahoj, mami, môžeš na chvíľku? No, Ja som ti len chcela povedať, že ťa mám veľmi rada, že ťa ľúbim. A že som rada, že ťa mám. a ja teba, a čo potrebuješ? Nič nepotrebujem, len tak som ti chcela povedať. Som ti to už dlho nepovedala. A prečo? Len tak? Hej, Áno. a ja teba, a kde ste? V sade Janka Kráľa sme, mami, potom ti zavolám ešte, dobre, keď sa vrátim. A čo tam robíš? Nič, so Simonkou som. Potom ti zavolám, dobre? Nehulite, Nie. keď mi zrazu vyznávaš lásku. Nie, mami. Pošlám na teba policajtov. Dobre, mami, potom ti zavolám, okej? Ľubíš ma? Áno, maminka. Ako? Veľmi. Veľmi. Potom ti volám, dobre? No, A. čau. Tak to bolo veľmi zlaté a veľmi milý telefonát. Mamina asi nechápala, ale aspoň to už vie, že ju máš rada veľmi. Áno, určite. Za to, že si zavolala. Nech sa páči, tu máš odo mňa túto kávu od Zlatého zrnka úplne zadarmo a môžeš mamine tým pádom na deň Matek spríjemniť deň. Ďakujem pekne, ďakujem. A aká by bola reakcia tvojej mamy, keby jej len tak zavoláš a povieš jej, že ju ľúbiš? Napíš do komentára.